Nie, normálne to rozprávať, nevrám tých kokotiny už. Ja to hovorím, že tak, že? Tento hen za tento fit, čiže Bača Ondro, ako sa vy tu hento toto mávate? Aj som ti bol v dedine minulý týždeň a hovoria mi, že enter fintenšky, ten ten head, čiže či majú nejaké, vieš, trenky. A oni, že nie, máme iba ten ten cat, že majú trenky aj s dielkom taký komplet. A už ide do ďalšieho obchodu a ten head, že či majú zase tie trenky, nie. Ale že nie, máme aj s takým tričkom, taký komplet, vieš. A za jeho kamarátku, že Bača Ondro, počúvaj, ja potrebujem isto ty nejaké trenky potrebujem, ale že ty Bača Ondro, ja mám iba fakt, mám iba trenky, aj s dielkom taký komplet, vieš. Anička, nedá sa nič robiť. Bača Ondra sa rád odísť domov a príde za ním Anička a hovorí mu, že Bača, ty máš nejaké vajcia? A on mi hovorí, že hej, mám, aj s kokotom taký komplet, vieš. Ale počúvam, ty normálne, že vehementne stratili ovcu, nie? Bača, henten, ktorý, a už ho hľadali 2 týždne a už nájdu ovcu, tak ho vytrtkali. Vieš, moc, no, fuj. Henten, ďalší týždeň, našli, sa im stala taká istá vec, že hovorí mu, ale ten redaktor mu hovorí, počuj, Bača, Ondra, povedz nejakú smutnú príhodu, fakt smutnú. Ty, druhý týždeň sa nám stratila druhá ovca. Našli sme ju v Demenovskej dedine, tak sme ju vytrtkali, ani na tie nohy nevedela chodiť. A hovorím, že Bača Ondro, to ja do nohy nemôžem dať, to je moc neslušná správa, to nemôžem dať nejakú veselú. Teda smutnú príhodu, to boli veselé príhody. A Bača Ondro hovorí, no, tak rád som sa stratil ja. Nevychytal vôbec. Henten, hej, začký. No, lebo som sa vehement neopil aspoň, alebo sfajčil, alebo niečo robil. Poďme piť. Máme čo? Len piť, tak môžeš čistú vodu, ty. Ešte mám domácu, poďme vypiť.